Voľby sú pre mňa dôležité preto, aby sa niečo v tejto krajine zmenilo. Myslím si, že dosť sme klesli nízko, čo sa týka politickej kultúry a správania sa. To by bolo dobré, keby sa zmenilo. A myslím si, že naše deti si zaslúžia dôstojnú budúcnosť. Je to existenčný problém aj kvôli tomu, že som členom LGBT komunity a necítim sa tu nejakým spôsobom safe. Aj keď sa povie, že Bratislava je ešte safe, tak ja neviem, ja to až tak necítim.